Hovorí sa, že alkohol je metla ľudstva. Už v menších dávkach znižuje prejavy pozornosti, reakčnú pohotovosť, koordináciu či dokonca zvyšuje agresivitu. V dnešnej dobe sa stretávame niekedy až s nepochopiteľnými prípadmi, kedy ľudia po požití alkoholu alebo iných omamných látok sadnú za volant a idú šoférovať. Dnes som si pre vás pripravil mimoriadne silný príbeh, ktorý niejedného z vás donúti sa zamyslieť, preto ho určite dopozerajte do konca. Jazda pod vplyvom alkoholu je mimoriadne nebezpečná, nezodpovedná a je to určite spôsob, ako môžete sebe alebo niekomu inému spôsobiť vážnu újmu na zdraví. Každý z nás vie, že by sme to nemali robiť, no aj napriek tomu sa nájdu experti, ktorí si myslia, že sa nič nemôže stať. A obzvlášť pre takýchto ľudí je určené toto video. Práve sa pozeráte na fotografiu mladej 20-ročnej dievčiny menom Jackie Saburido, ktorá mala celý svoj život pred sebou. Od malička vyrastala v meste Caracas, čo je hlavné mesto štátu Venezuela. Žila naozaj krásny život, bola veľmi láskavá, milá, poslušná a taktiež šikovná. Milovala spev a tanec, rada chodila von s kamarátmi a tiež sa rada zabávala na rôznych podujatiach. Ako väčšina mladých ľudí, snažila sa žiť svoj život naplno. Začala chodiť na vysokú školu, konkrétne odbor strojárstvo s nádejou, že jedného dňa prevezme rodinný biznis v oblasti klimatizácie. V auguste roku 1999 sa Jackie rozlúčila so svojimi rodičmi a presťahovala sa do amerického štátu Texas, kde študovala angličtinu. Mala obrovské plány do budúcna a čo sa týka školy, veľmi sa jej darilo a mala úžasný prospech. Všetko sa to stalo jedného dňa, konkrétne 19. septembra 1999, kedy sa táto mladá dievčina zúčastnila narodenín svojej spolužiačky v meste Austin. V živote by jej ale nenapadlo, že tento deň jej navždy zmení život. Oslava sa skončila po niekoľkých hodinách a súhlasila s tým, že ju domov autom odvezie spolužiak. Ledva stihli naštartovať a prejsť niekoľko kilometrov, keď ich bohužiaľ zasiahlo vozidlo, konkrétne veľký pick-up, ktorý šoféroval len 18-ročný mladík pod vplyvom alkoholu. Životy dvoch pasažierov na mieste skončili, zatiaľ čo dievčina utrpela vážne popáleniny celého tela z dôsledku, že auto začalo okamžite horieť. Podľa správ bola dievčina uväznená vo vozidle s nohami pritlačenými pod palubnou doskou. Kým stihli pri záchranári a hasiči, bolo už neskoro. Mladé dievča stratilo nos, uši, pery, vlasy a takmer oslepla, no aj napriek tomu všetkému prežila. Muž, ktorý jej to všetko spôsobil, bol v roku 2001 odsúdený na 7 rokov väzenia. Dievčina podstúpila viac ako 120 operácií, vrátane transplantácie rohovky na obnovenie ľavého oka. Dievčina sa aj napriek všetkému nevzdala, pretože vedela, že musí žiť ďalej. Prestala sa báť svojho tela, rozhodla sa dokončiť vysokú školu a našla si vlastnú prácu. Založila fond na podporu ľudí, ktorí rovnako ako aj ona utrpeli vážne popáleniny. Bola tvárou rôznych plagátov, televíznych reklam a kampaní proti jazde pod vplyvom alkoholu. Ako by jej život nenadelil dosť, lekári jej dokonca diagnostikovali rakovinu, na ktorú napokon odišla do neba 20. apríla minulého roku vo veku 40 rokov. Možno navždy odišla preč, no jej odkaz tu ostane pre ďalšie generácie. And I wanted to say to anybody in the world, anybody that pray for me, thank you so much.